V dnešním utkání jste prohráli na nájezdy. Jak hodnotíte ten zápas? Myslím, že na prvých 15 minút, keď naozaj super nás tlačil a boli sme pod dosť veľkým tlakom, sme odohrali veľmi solidný zápas proti ťažkému súperovi a ako hovorím, tých prvých 15 minút bolo pre nás ťažkých, ale dostali sme sa z toho a nakoniec to bol remizový zápas, ktorý myslím, že tú remizu sme si zaslúžili. A samozrejme boli v tých nájezdoch boli lepší, takže majú extra bodík, ale myslím, že odohrali sme určite lepší zápas, ako sme dohrali v Liberci, aj napriek tomu, že sme prehrali. Co vám zatím tá príprava ukazuje? Tak samozrejme ukazuje nám veľa vecí. Spoznávame hráčov, spoznávame ich nielen podľa nejakých herných vecí, ale podľa charakteru. Ako hovorím, máme pred sebou ešte ďalší mesiac, kde môžeme niektorých hráčov skúšať, možno na iných pozíciách, v iných rolách, takže uvidíme. Tá príprava je stále, dá sa povedať, v začiatkoch a pre nás takisto, ako sú dôležité zápasy, sú dôležité tréningy, takže my ideme ďalej. Ako hovorím, odohrali sme dneska dobrý zápas, slušný zápas, bereme bod, istým sme spokojní proti ťažkému súperovi a pripravíme sa na zajtra. Rýsují sa vám tam už dvojice, trojice, ktorí by mohli hrať třeba spolu i v sezóne? Tak samozrejme niečo už tie zápasy a tie tréningy ukazujú. Boli tu nejaké väzby z minulého roka, myslím, že ktoré fungujú a ktoré netreba nejakým spôsobom rozdeliť. Máme ďalšie zápasy. Hovorím, zajtra bude hrať úplne nové mužstvo, zajtra nastúpia mladí hráči, ktorí takisto dostanú šancu, viac dostanú ice timeu, takže takisto sa budú môcť predviesť. Teď vás práve čekají dva zápasy s Mladou Boleslaví hned po sobě. Co od tých zápasov očakávate? Ako som povedal, zajtra už chceme nastúpiť s mladými hráčmi, aby sme trošku našim starším hráčom dali oddychnúť. Predsa len hráme 3 zápasy za 3 dni a hovorím, do každého zápasu samozrejme s tým, že chceme vyhrať a podať čo najlepší výkon.